Ja som sa narodil ako tretie dieťa z dvoch. Nie, vy sa smejete, ale to je naozaj tak. Ja mám o 10 rokov staršiu sestru a o 11 rokov staršieho brata. Ja už som nemal byť. Ja som nehoda. Som narodený 13. januára 1987. Keď si dáte dolu 9 mesiacov, vyjde vám apríl 86. Čo sa vtedy stalo? Buchol Černobyl. Čiže ja som vlastne černobylská nehoda. No skrátka v tom čase nedošlo k úniku iba v reaktore, no. Ja stále hovorím, že ja som podľa mňa výsledok takzvaného panikového šuku. Že to prišiel, že to prišiel oco domov, rozkopol dvere a kričal: Žena! Buchol Černobyl! A mama: Ježiši Kriste, čo budeme teraz robiť? A oco: čo by sme už teraz robili?